Ahojte, vítam vás pri novom videu a ja som sa vrátila z dovolenky, bola som 5 týždňov na dovolenke a toto všetko mi prišlo od firiem ako PR balíčky. PR balíčky sú teda proste veci, ktoré firmy posielajú ako svoje novinky. Nie je to platené, je to proste darček a keď chcem, tak to použijem, keď nie, tak nie. A ak sa vám za mňa vyhighlightovaná, tak to preto, pretože práve v tomto videu si chcem dať jeden highlight. A nechávala som to na video, pretože je to z novej paletky od Benefitu. A pozerala som video od Jacqueline Hill a ona ten highlighter, ktorý je v tej paletke, označila ako svojho obľúbenca za posledné obdobie, že vraj to úplne nenormálny highlight, takže ho vyskúšame. No a ešte predtým, ako sa pustím do odbalovania tých balíčkov, tak by som musela poďakovať firme Daniel Wellington, s ktorou spolupracujem. Ja s nimi spolupracujem preto, pretože fakt sa mi strašne páčili tie hodinky a výrobky, hlavne náramky, ak sa mám priznať. No a nadviazali sme dlhodobú spoluprácu a práve teraz majú kampaň a majú akciu, že ku kúpe hociakých hodiniek dostanete zadarmo extra náramok podľa vlastného výberu. Či už dámske alebo pánske hodinky. Ja mám jedny celé strieborné, majú taký kovový náramok a tieto druhé som si vybrala zlaté a s takýmto koženým bielým náramkom. Inak táto zlatá je veľmi dobrá, ona nie je ani tá zlatá, ale ten detail toho kovu je taký jemný, že podľa mňa, aj keď máte zlaté tie hodinky, tak to kľudne môžete nosiť aj ku striebornému. Proste nekričí to zlato, dá sa to pekne kombinovať ku hociakým outfitom, keďže tie hodinky sú veľmi minimalistické. No a vy sa ma často pýtate na veľkosť, čiže náramky nosím veľkosť S a toto je 32 mm priemer. Čiže akcia je, že ku hociakým hodinkám, k nákupu hociakých hodiniek získate ramienok náhradný podľa vlastného výberu zdarma a ešte k tomu máte zľavu 15% s kodom JANAHRMY, ako na všetko ostatné tá zľava platí úplne že stále, takže hoci kedy budete chcieť kúpiť, tak môžete využiť túto 15% zľavu. Toľko k hodinkám a teraz poďme na tú kozmetiku, pretože všetko, čo je za mnou, je kozmetika. Ja som sem netrepala oblečenie zbytočne, inak ja som si počas dovolenky toho aj dosť veľa nakúpila, takže uvidím, ako dlho bude trvať odbalovanie týchto balíčkov a keď to bude nejaký priateľný čas, tak vám ukážem ešte aj, čo som si nakúpila. No a teraz už poďme na to. Takže beriem prvú krabicu a tá je teda od Benefitu a oni okrem dvoch nových paletiek, ktoré majú, mi poslali aj takéto krásne zrkadlo a ono je úplne úžasné, lebo dá sa držať aj takto, ale dá sa aj zložiť. No ale to je len taký doplnkový darček a hlavné bolo tieto dve nádherné paletky. A sú to teda paletky na tvár. Tá svetlejšia teda vyzerá nejak takto. Ja dám dole tú fóliu ochranu, inak ja nenávidím tieto plastové veci, pretože vždycky sa bojím, že mi to poškriabe ten produkt. Každopádne, paletka vyzerá takto. Čo sa týka tejto paletky, tak nový je jedine rozjasňovač, volá sa Tickle a tento je predajný a dostupný len v tejto paletke. Nepredáva sa samostatne, všetky ostatné veci sa predávajú samostatne, ale Jacqueline označila za top rozjasňovač z tejto paletky. Tu sa nachádza novinka aj Hula Caramel a oni vydali ešte samostatne aj dva nové bronzery, pretože je Hula Light a teraz vydali Hula Caramel a Hula Toast. Nie som si istá, ale myslím si, že áno. No a v tejto paletke, iba v tejto paletke samostatne sa nedá kúpiť, je tento rozjasňovač Cookie. No a ten teda Jacqueline označila za úplnú topku, takže idem ho vyskúšať. Mám úplne čerstvo opraný štetec, takže žiaden zbytok tam nie je. Ja idem ešte aj trochu bližšie, aby ste to videli. Fíha, pre Boha na tej kamere to teda... To teda je výrazné. Highlight jak blesk, ale ja mám radšej rozjasňovače s teplým podtónom, s takým zlatistým a toto má taký strieborný podtón. Ale zdá sa mi, že v tej svetlejšej paletke, v tejto, je ten rozjasňovač Tickle taký zlatorúžový. Takže tu mám Cookie a na tú druhú stranu si idem dať tento Tickle. Aha, vidíte? Vidíte, aký je duochromatický? No a idem si dať ten na druhé líco. No, toto je moja farba. Yes! Krásna zlata. Toto na mne bohužiaľ vyzerá ako taký flak nejaký, keďže ja mám teplý potón a ešte teraz som aj dosť opalená z dovolenky, takže... Pre Boha. Práve sa na seba pozerám takto spredu. Takto spredu ja mám tu také fialovo-ružovo-šedé flaky. Z boku je to super, ale spredu... Mala som radšej zostať nevyhighlightovaná. Inak musím povedať, že posledne
si nedávam highlighter stále, pretože mám pocit, že keď mám matnú pleťovku a bez rozjasňovaču, inak všimol, že to je frajer, sám od seba mi to povedal, nie som mu nehovorila, tak mám pocit, že mám chudšiu tvár, že proste keď si dám ten glow, tak mám takú buclatejšiu tvár, ale tak to už je. No ale poďme ďalej. Zoberiem hneď dva. No a teraz tu mám balíček od NYXu a od NYXu mi prišla takáto krabička, sú tam aj lizatka, inak aj Benefit mi poslal také lizatkové cukriky. No a oni mi poslali dve paletky, túto Ultimate, ja to aj otvorím. Čiže sú to obe novinky, oni teraz majú takéto malé paletky Ultimate Edit. Sú to teda 6 kusové paletky, veľmi pekne vyskladané, jedna je myslím, že taká teplá, jedna taká mauve a jedna je taká pestrofarebná, inak tu som chcela, a potom jedna je takáto smoky, veľmi zaujímavý výber farieb, ale ja teraz si celkom idem takéto modré odtiene, takže s touto sa určite pohrám. A tieto paletky Ultimate sú už asi všetkým známe, ale teraz majú dve nové verzie, jedna je chladnejšia a jedna je teda takáto veľmi, veľmi teplá, červená, oranžová. Potom majú nový odtieň Powder Puff Lippy. Ja mám tieto Powder Puff Lippy veľmi rada. Ono je to matné, ale moc dlho to nevydrží. Je to taký ako keby matný balzám. Veľmi silne pigmentovaný, ale táto farba je akože nádherná. No ale hlavne prečo posielali tie balíčky, je to, že majú nové lesky na pery. Sú teda rúžolesky, sú to veľmi silne pigmentované lesky na pery a majú ich vo veľmi, veľmi veľa odtieňoch a stoja len 5,90. No a ja idem otestovať na ruku jeden odtieň a tento sa volá Some More. Je to taká trochu tmavšia mauve farba. Inak čakám na telefonát od kuriéra, lebo mi volal, že ešte jeden balíček má pre mňa. Ten Some More, to je krásna farba. No toto je krásna farba. Nádherná, úplne taká moja. Ďalší balíček tu mám od Dermacolu. Dermacol, myslím si, že každý mesiac posiela nejaké novinky. A poslali aj novinky, ale poslali aj staršie veci. A sú to voňavky. Čo by som chcela povedať k týmto voňavkám je, že Dermacol akože má dobré produkty, ale väčšinou tie obaly sú fakt, že také retro. Nebudeme si klamať. Ale náhodou tieto flakoniky a celkovo ten obal k tým voňavkám sa im fakt podaril. Táto prvá je Honey Pomelo a Neroli. Veľmi, veľmi príjemná, svieža, taká trošku citrusová vôňa. A druhá je Black Amber a Patchouli. Ja milujem inak Patchouli. A táto je taká trošku korenistejšia, jemne pánska a niečo v pozadí má také sladké. Ale ešte čo by som chcela povedať k tým voňavkám je, že proste Dermacol má fakt lacné veci a toto sú 50 ml voňavky a stojí 30 eur. Akože podľa mňa je to dosť drahé. Lizatko mi poslali same sladkosti. No a potom mi poslali takýto balíček plný nových rúžov, sú to takéto cerusky na pery a z jednej strany je ceruska na pery a z druhej strany je rúž v ceruske. Podľa mňa ten výber farieb je dosť taký akože nešťastný. Mňa osobne oslovili len dve farby. Tie odtiene vyzerajú nejako takto. Mňa oslovila táto najsvetlejšia nude a zhodou okolností táto najtmavšia. Ja som si pôvodne strašne obľúbila tmavé rúže. Ja ani neviem prečo, ja som to nikdy nenosila. No ale idem vám svočnúť túto. Takže z jednej strany normálne ceruska. Tak akože dosť podobné farby vyberám. Tu z druhej strany je to také tučnejšie a tu je ten rúž. Veľmi rozdielne farby som vybrala, výborne. Toto môže byť normálne, že sada. No a toto sú ešte ostatné farby, ktoré majú v ponuke. Tieto cerusky stoja 7,69, čo si myslím, že nie je zlá cena. Je to úplne kabelkovo friendly, pretože máte dva produkty v jednom. Zobrala som balíček od L'Orealu a od Garnier. Od Garnier tu mám ešte jednu vec, ale to vám ukážem neskôr. Najskôr sa vrhnem na balíček od L'Orealu a tam mi prišli novinky. Prišla táto Ultimate maskara vo vodiodolnej verzii. Strašne bola vychvalovaná, takže skúsim ju. Som za ňu rada. Toto je tá maskara s tým ohybným kartáčikom, zase hovorím, s ohybnou kefkou. Je to teda klasická plastová kefka. Uvidíme, čo to bude robiť. No a druhé tu mám takúto špeciálnu linku a tu hore, čo vidíte toto, tak tu vidíte takú maketku, takého špicu. No a vy keď si to kreslíte, tak si máte ten špic priložiť k oku a vlastne vyfarbiť to. Je to taká pomôcka pre úplných začiatočníkov. Celkovo tá fixka mňa viacej oslovila, pretože toto je taká fixka, ako je napríklad NYX Epic Ink Liner, alebo moja ešte obľúbenejšia MAC Brush Stroke Liner. A to je to, že ona tú štetinku má zo štetiniek a nie penovú. Dobre píše. Takáto linka v drogerii fakt chýbala. No a potom tu mám od L'Orealu ešte tieto nové
Rouge Signature rúže v 5 odtieňoch. Ja neviem, koľko odtieňov je dostupných v drogerii. Ja som si pozerala odtiene ešte predtým. Zrovna som dostala také, čo sa mi páčili. Mne sa strašne páčila táto I Don't. Je to taká úplne žiarivá červená. Tieto rúže sú výnimočné tým, keď poznáte tie Maybelline's Matte Ink, alebo ešte tie čokoládové L'Oreal rúže, tak tá textúra je strašne taká hutná, lepkavá, výborne pigmentovaná, ale veľa ľuďom je to nekomfortné na perách. A tieto sú práve, že pravý opak, sú veľmi tenké a mali by aj zafarbiť pery, že proste aj keď sa vám dá dole, tak tie pery stále máte také zafarbené. Takže toto je tá farba I Don't, ja si myslím, že vynikajúca farba teraz na jar alebo hlavne leto. Mne bude teraz úplne perfektná, keďže som opálená a myslím si, že toto na mne bude úplne krásne svietiť. Ja si tieto rúže ešte nechám na video, kde budem testovať novinky, takže môžete sa tešiť tam na nejakú hlbšiu recenziu, keďže na perách som ich ešte neskúšala. Teraz tu mám balíček od Garnier a oni vydali teraz takú veľkú radu bio prírodných produktov. Teraz to veľmi fičí, tieto prírodné produkty. Už mi volá kuriér. Áno? Idem. Dopo. Idem pre balíček a pokračujeme. Takže došiel mi takýto obrovský balík od L'Oréalu. Je to vlasová kozmetika. To zdáme hneď potom do Garnieri. Bože, dve poschodia vyjdem a som hotová. No, čiže Garnier teraz vydal tie prírodné produkty a musím povedať, že napríklad k nimi to moc akože nepasuje, neviem. Pre mňa je to taká úplne klasická, konvenčná, chemická kozmetika, že proste trochu im to nežeriem. Uvidíme, chcem niečo otestovať. Čo je trošku problém, tak oni mi tie produkty poslali a všade je to písané po nemecky. Neviem po nemecky. Ale musím vám ukázať niektoré názvy, pretože preto to som nenávidela nemčinu na škole a preto z nej už neviem. Pretože pozrite sa napríklad tuto na tento názov. Toto celé je názov. Proste... Oni majú viacero takých rád pre rôzne typy pleti, pre suchú, mastnú a teď. Majú lemongrass, majú argán, levandulu, aloe vera myslím. Takže toto prvé by mala byť nejaká hydratačná starostlivosť pre normálnu až zmiešanú pleť s lemongrass. Z rady lemongrass tu mám ešte aj tento čistiaci gel. Aha, ešte tymiánovú radu majú. No a z tymiánovej rady tu mám toto asi tonikum, alebo nejaká čistiaca voda to je. No a potom z levandulovej rady tu mám pre všetky typy pleti vrátane citlivej levandulový olej a ten akože vyzerá celkom chutne. Ja musím povedať, že ja moc nemám rada levandulovú vôňu. Niekedy to znesiem, ale väčšinou nie. Idem to ovoňať. Nie je to taký úplne stará levandula, takže možno, že toto znesiem. Dobre, poďme teraz na ten L'Oréal. Takže tu sú prípravky z rady Techni Art. Neviem, ako sa to číta. Mala by to byť taká akože lepšia rada, taká akože na profesionálny styling. Ja jediné, čo viem si urobiť s vlasmi, je vyžehliť si ich. Uvidíme, čo s týmto dokážem. A je tu 5 produktov, takže ako to budem ťahať? Toto je Volume Lift Spray Mousse, čiže toto bude pravdepodobne tužidlo na objem. No, toto je taký ten texturizačný gel, lomeno pena. Využíva sa to napríklad pri vlnách, aby tie vlasy tak myslím, že lepšie držali. Ja som fakt úplný amatér v robení vlasov, takže ak niečo hovorím zle, tak prosím vás, opravte ma. Toto je Powder Spray Outrageous Texture, čiže opäť niečo na textúru, na vlny, alebo na nejaké účesy asi. Potom je tu takýto spray, Thermo Modeling Spray Force 4, čiže toto by malo byť, že pred tepelnou úpravou a mali by vám potom tie vlasy lepšie držať, malo by ich to asi aj ochrániť pred teplom. Toto je tiež nejaký transformer a tu aj píšu, ja som si to nevšimla, však je to po slovensky vzadu napísané, produkt, ktorý sa premieňa z tekutiny na pastu s dodaním disciplíny, textúry a definície pre definovanie prameňov, čiže opäť asi niečo na vlny. Dobre, toto bolo vyčerpávajúce, lebo ja tomu vôbec nerozumiem, takže toto bolo pre mňa fakt vyčerpávajúce. Ďalej tu mám balíček od Bioderma a toto ste už určite všade videli. A je to táto micelárka, ich klasická v takomto svetríku. Je to teda Bioderma Sensibio micelárka. Ja som jej fakt podľahla, ja som ju mala v takom malom balení a prvé dve použitia to bolo také, že však normálne micelárka, že neviem, čo na nej všetci vidia, ale fakt je výborné. Ja už som dopoužívala také 100 ml balenie a fakt som si ju strašne obľúbila. Toto je 500 ml, takže mám micelárku za sebe.
Ďalší balíček tu mám od biofy.sk a to je slovenská prírodná kozmetika. Je to vyrobené na Slovensku cenovo, je to nie úplne najlacnejšie, nie úplne najdrahšie, je to taká stredná cenová kategória, ale určite je to hodné tej sumy, ktorú za to pýtajú. Je to naozaj kvalitná kozmetika. Ja som s ním už mala jednu spoluprácu, čiže mám nejaké produkty otestované a teraz sme sa dohodli, že spravíme aj súťaž. A všetko toto, čo uvidíte, bude v súťažnom balíčku na Instagrame. A toto sú moje produkty, vy vyhráte jednome svoj balík s vašimi produktami. S týmito istými, chápete? Takže ako prvé tu mám dve takéto klasické olivové mydla, ktoré by nemali byť vysušujúce, mali by hydratovať, sú s olivovým olejom a morskou solou. Potom je tu takáto 100 ml ružová voda. Potom tu mám šampón na normálne a masné vlasy s výťažkom z čučoriedok. Ja som od neho už mala šampón, ten bol na suché vlasy, už neviem s čím bol, ale ten som dala mame, pretože ja nemám suché vlasy a nechcela som, aby sa mi mastili a pochvalovala si ho. Čiže ja teraz vyskúšam tento na tie mastné vlasy. No a potom tu mám 4 veci v takýchto kelimkoch. Ešte predtým, ako sa pustím do týchto, ja som od neho testovala už teda pár vecí. Majú perfektný peeling z bielej hliny. Potom majú ešte veľmi dobrý krém pre problematickú pleť. No ale z čoho sa najviac teším, tento letný krém z SPF 25 pre všetky typy pleti, je to taký ľahší krém a oni ku každému produktu pošlú aj takúto mini brožúrku. Mandlový peeling, potom je tu pleťový krém na mastnú a zmiešanú pleť a naposledy tu mám regeneračnú masku z bahna z mŕtvého mora. Obsahuje všelijaké vitamíny a regeneruje pokožku a čistí ju, hydratuje ju a tak. Ďalej beriem tieto dva balíčky. A konkrétne tento mi prišiel až z Kalifornie a ja keďže z Kalifornie balík, že to čo je, že nikomu som adresu nedávala, no ale je to niečo takéto. Potom už som u Petri Lavihair videla, že čo to je a bola som veľmi, veľmi nadšená. No a ten set obsahoval paletku Naked Reloaded a ešte tento primer pod očné tiene Primer Potion. Tento už mám, takže nenechávam si ho. Ale túto paletku som fakt chcela vyskúšať. Ona je taká nudná, má také proste úplne klasické odtiene, ale proste aj tak to najčastejšie nosíme, takže je to také najvyužiteľnejšie. Oni teda pochovali tú prvú nakedku. Musím povedať, že mám ju a ja som ju použila raz. Mne sa tie odtiene tam nepáčia, je taká mdlá strašne a táto má také výraznejšie farby a je to také trošku teplejšie a také viac ja. Ešte sa vrátim k tomuto obalu, je to veľmi zaujímavý obal, je to také mäkké, dá sa to stlačiť, je to ako taký vankúšik, je to také saténové, akože veľmi pekný, príjemný obal, ešte som nikdy nič také nevidela na paletke. Toto je presne ten istý prípad ako z Naked Cherry. Keď som to videla na videách, keď som to videla na fotkách, tak som si povedala, že nuda. A to isté som si povedala aj pri tejto, ale tak ako aj pri tej Naked Cherry, tak keď som ju doma otvorila, rovnako ako aj túto, tak som si povedala, že wow. Tie farby naživo vyzerajú oveľa lepšie, proste ako na fotkách, na videách. Sú také veľmi síté, vidno, že tie metalické sú fakt metalické, takže s týmto sa plánujem naličiť aj na video, takže tam uvidíte recenziu. Potom tu mám balíček od Pupy a oni mi poslali dve kolekcie, jedna je stála, jedna je limitka, takže začnem tou stálou, to je make-up v tyčinke. V tom videu si otestujem aj tento make-up, keďže žiaden iný nový make-up nemám, takže toto uvidíte vo videu. No a potom mi poslali takto limitku, túto takú holografickú. Volá sa Unexpected Beauty a obsahuje rozjasňovač, laky, lesky a monotiene. Ja musím povedať, že napriek tomu, že to má teda krásne obaly, však ja vám to aj ukážem, tie limitky od tej Pupy sú také strašne monotónne. Oni vždycky vydajú highlighter, vydajú laky, vydajú nejaký rúž a proste ja mám pocit, že ten highlighter je v podstate stále rovnakej farby. Tento je taký s ružovými nugetami, taká úplne obyčajná, taká šampaň farba. Čo sa týka lakov na nechty, tak oni sú zladené gleskom na pery. Čiže otvorím ešte aj tie, všetko má teda takéto veľmi dobré obaly. Ani z tých lakov, ani z tých leskov ma ani jeden, ale že ani jeden odtieň nezaujal. Hovorím to veľmi nadšene a pritom hovorím niečo negatívne. Čiže toto sú tie lesky na pery, tu je taká baby pink, tu je taká ružovo duochromatická so zlatým a tu je taká fuksiová. No a také isté sú teda aj tie laky na nechty, baby, rose gold a taká fuksiová. Za mňa nič moc, no a potom majú 3 monotiene. Opäť to má obal ako ten rozjasňovač.
tu je zelená, tu je taká zlatá, jedine na tejto zlatej vidím taký jemne taký zelený duochrom a potom tu ešte takáto fialková. Idem najskôr na tento balíček, keďže v tomto balíčku sú dve značky, sú to dve zásielky ako keby. No, mám tu ešte jeden taký bonus, to sú ženské šumivé vitamíny od značky Knajp, je to prírodná kozmetika, kúpite v DM, malo by to byť na svaly, na cievy, na kosti, na ženské veci, na všetko. No a potom tu mám 4 produkty od značky Sebamed a všetko je to na problematickú aknóznu pleť. Oni tu radu majú väčšiu, ale mne poslali 4 produkty. Toto je toner. Toto je antibakteriálna čistiaca pena. Tu si nechám. Toto môže byť veľmi dobré ako prevencia proti akné, alebo aj keď máte akné, tak proste potrebujete to dezinfikovať. Potom tu je také mydlo čistiace na pleť, tiež proti akné a proti masnej pleti. A ešte aj toto si nechám, to je gel, keď už máte akné, tak si to tam dáte a malo by to urýchliť to liečenie. No a potom tu máme ešte takúto krabičku s novinkami od Essence. Oni vydali paletky tieňov, neviem, myslím, že ich je 6, ja mám 2. Toto je Good Day Sydney a som prekvapená, má to aj zrkadielko, je tu tá fólia hnusná. Sú tam také úplne klasické farby s nejakými pops of colors, a to teda dve modré a jedna zelená. Je to taká úplne, že jarná paletka, by som povedala, myslím si, že bude sa s ňou dať vytvoriť kompletné liečenie. Takže uvidíme, otestujeme. No a druhú tu mám Salud Paris. Toto je v takých svetlejších mauve odtieňoch, si vás tých, je to taká chladná paletka. Myslím si, že je tu až priveľa takých veľmi svetlých odtieňov. Ja svetlé odtieňe skoro vôbec nepoužívam v paletách. Tu je väčšina odtieňov matných. Sú tu len 3 šimerové a ostatné sú matné. Potom oni vydali nové gelové laky na nechty. Táto farba sa mi veľmi páči, táto fialková, tu otestujem. Mali by to byť veľmi rýchlo schnúce laky s gelovým efektom. Oni vyradili tie svoje staré a majú teraz tieto nové v týchto nových obaloch a majú aj novú textúru, formulu. Potom veľmi sa mi páči, majú tu takéto drops, to sú také tekuté highlightery. Veľmi sa mi páči táto zlato šampaň, ale ani táto bronzová nie je na zahodenie. Tak to nejak vyzerajú. Potom tu majú ešte nejakú linku na oči, 2 takéto plumping lesky. Mne sa veľmi páči tento taký svetlejší, idem vyskúšať. Ani neviem, či ho vidíte. Také niečo leskle tuto. Toto inak vidíte, keď to je ten L'Oreal Rouge, ja som to odličila a pritom mi tam stále zostalo olejovým odličovačom, som to odličovala a stále mi tam zostalo takéto zafarbenie. No a tu je ten lesk, to je také, že neurazí, nenatchne. No a potom majú novú kolekciu a to je You Better Work. Neviem, že či je to úplne nové, alebo to u nás ešte nebolo. Je to vlastne kolekcia na športovanie, že keď sa aj spotíte a teda, tak je to gym proof a waterproof. Takže toto je Tinted Moisturizer, je to teda taký niečo ako ľahší BB krém, malo by to zjednotiť tón pleti. Tu je fixačný sprej Gym Proof, vodiodolná riasenka, ktorá by mala natočiť a mala by dodať objem. Aha, toto nie je z tej kolekcie. Toto je Lash Primer, čiže primer pod maskaru a je to s výťažkom z acai a z manga. To by mohlo pekne voňať. Jej, je to dobré. To vyskúšam. Mám tu ďalší balík od Garnier. Coco Milk and Macadamia. Tak toto otvorím. No a okrem teda šampónu, kondicionéru a masky na vlasy mi poslali aj takúto misku, kde je mysli. No je drevená miska a v tom je mysli. To si normálne dám, takže vyložím to. Zalejem mliečkom a idem. No a ja musím priznať, že teraz už až tak často nepoužívam drogeriové veci na vlasy, keďže mám doma strašne veľa takých kvalitnejších. A napríklad vlasová starostlivosť, musím povedať, že je fakt asi, že top viditeľný rozdiel medzi tým, keď použijem lacné veci na vlasy a drahšie veci na vlasy. Tam hneď po umytí vidím rozdiel, ale tak aj drogerka fakt môže niekedy prekvapiť. No a toto je na suché a hrubé vlasy. No ja nemám ani suché, ani hrubé, takže... Ale vonia to pekne, ale čakala by som Coco Milk and Macadamia, že to bude také sladšie a toto je také, že sladké, ale svieže. Tu je tá maska a tu je šampón a kondicionér. No inak myslela som, že stihneme aj to, čo som si kúpila, ale nestihneme. Ďalej tu mám balíček od Pixi. Oni posielajú úplne top, top, top PR balíčky. No, v tej krabici od Pixi bola ešte takáto krabica. A v tej krabici boli 2 paletky očných tieňov a štetce na oči. Prvá paletka je celá metalická.
To neviem, ako veľmi využijem, ale je pekná. Druhá paletka je chladnejšia a je to kombinácia matných a trblietavých a táto sa mi páči viac. Je pre mňa taká využiteľnejšia a dá sa s ňou urobiť kompletné líčenie a ja mám rada, keď sa s paletou dá urobiť kompletné líčenie. No a naposledy tu boli štetce v takomto púzdre, ako keby na okuliare. A tam sú tri štetce, tie podľa mňa nevyzerajú nejak extra lákavo. Je tam jeden taký blending, dva také menšie, ale nejak ma to nezaujalo. No a tu je posledný balíček, lebo hento som si kúpila, neviem prečo som to tam dala. A tento posledný balíček je od lovebeauty.sk. Je to baba, ktorá akože reseluje produkty, proste, že keď nechcete objednávať zo zahraničných stránok, tak to objednáte cez ňu. Ale hlavne kvôli čomu sa ju oplatí sledovať hlavne na Facebooku, ale aj na Instagrame. Má aj napríklad nejaké testery alebo nejaké také sady, ktoré sa napríklad len na letisku dajú dostať a všetko za fakt top ceny, akože to by ja vám budem aj hovoriť nejaké ceny. Vlastne tu bude aj súťaž. No a mám tu dva takéto Lancome kity. Toto je taký hydratačný set. Je to taký travel set, čiže sú to také akože miniatúry zmenšeniny. Ten vyzerá nejak takto. No a tam sa nachádza odličovacie mlieko, toner, sérum, tu je maska a krém. Toto má 50 ml, toto má 15 ml, ono inak tieto ml fakt, že dlho vydržia. No a tento set stal necelých 26 eur. Potom tu mám teda druhý set, ten stal tiež necelých 26 eur. Tu sú len 4 produkty, ale sú z ich vyššej rady, to je už také na takú staršiu pleť, je to také kvalitnejšie. No a tam sa nachádzajú dve séra, krém a odličovač. Nemá len Lancome sety, má všelijaké iné sety za fakt úplne úžasné ceny. O, toto nie je posledný balíček, ešte tu mám jeden odložený, no nevadí. Potom tam bol set, ktorý som si tiež nechcela kúpiť a to je tento Marc Jacobs. A to je takáto knižočka a tam sa nachádza miniatúra lesku, miniatúra rúžu a miniatúra cerusky na pery. Idem vám tu nasvočovať a toto stálo myslím 30 eur, ale akože Marc Jacobs je fakt, že mega drahá kozmetika, takže cenovo je to dobré. Čiže tu svočnem cerusku, ten rúžik je inak mega zlatý a ešte les, čiže takto nejak to vyzerá. No moja farba proste. Ďalej, čo tam má, ako som hovorila, aj testery. A napríklad mám tu túto parfumovanú vodu od Kiehl's, je to voda na telo. A toto tým, že je tester, tak to má o polovicu lacnejšie, takže podľa mňa to sa mega oplatí, hlavne pri takýchto drahších značkách. Ja mám túto Orange Flower a Litchi. Je to teda také, že si to môžete dať aj na telo, neštípe to ako klasická voňavka. No a vyzerá to nejak takto, má to asi 100 ml, áno. Wow. Wow. Toto je top. Toto je taká vôňa. Je svieža, ale nie je citrusová, lebo to zase ja až tak moc nemám rada. Bala som sa trošku toho orange. Je taká sladká, letná, ideálne intenzívna. No, ak ju tam ešte majú, tak určite pozrite. Fakt ich sledujte na Facebooku. Tam najviac pridáva takýchto limitiek, lebo na stránke ich nemá, takýchto setov. Takže určite sledujte na Facebooku. Toto som si už nevybrala. Poslala mi takýto telový parfumovaný krém. Čo som si ešte vybrala, mám tu ešte jednu vec, čo som si vybrala. A to je Tarte gelová linka na oči. Ja nevyskli všetky gelové linky a túto od Tarte mala za 13 euro. No, takže som zvedavá, aká bude. Potom som si nevybrala, ale poslala mi tento Pajot gelový krém. Tento Pajot, inak u nej stojí nejakých 15 eur a to je celkom drahá kozmetika. Takže na tento sa teším, lebo že fakt je to dobré a posledne som si celkom obľúbila také gelovejšie krémy. No a čo som hovorila o tých testeroch, tak má ešte tester rúžu Yves Saint Laurent. Je to matný rúž, no ale tým, že je to tester, tak nemá ten vrchnák, má len takýto plastový vrchnák, každopádne ten produkt je rovnaký. Ak vám nevadí to, že je to tester, tak ušetríte fakt veľmi veľa peniazy, lebo normálne ten rúž stojí nejakých, neviem, cez 30 eur a tu stojí asi polovicu bez toho vrchnáku, takže aj kvôli tomu to sa to oplatí sledovať. Potom tu mám ešte takúto sadu Biotherm, je tu hydratačný krémik a balzam na pery. Potom tu mám ešte miniatúrku It Cosmetics Hero Mascara. Je to v takejto miniatúre, že vraj je to brutálna maskara, som videla na YouTube. No a potom tu mám ešte tento Unicorn Essence od Farsali. Je to ten populárny olejček, čo všetky youtuberky a instagramerky kedysi používali. Je to miniatúra, takže toto určite otestujem. A ešte, ako darček, tu mám takúto Yves Saint Laurent kozmetickú taštičku s takouto pusinkou. No, veľmi pekne ďakujem, veľmi sa teším z tých produktov. No a posledný balíček je z wonderful.cz. Oni majú čisto prírodnú, ale luxusnú kozmetiku. Čiže tá kozmetika je aj drahšia, ale mám od nich veľa produktov a fakt
čo som vyskúšala, sú veľmi dobré. A začnem aj dekoratívkou. Oni tam majú dekoratívku Miss W. Niečo je dobré, niečo je trochu slabšie, ale na to, že to je prírodná kozmetika, je to podľa mňa fakt dobré. Ale čo majú perfektné, sú rúže matné od Miss W. Všetko je z recyklovateľných obalov, čiže aj toto je papierové. A poslali mi takúto krásnu burgundy farbu. Toto je tá farba. Naživo je taká jemne tmavšia, ale stále to nie je nejaká extra tmavá farba. Ja ho mám, ten rúž, v takom rúžovom odtieni a je perfektný. Fakt matný a dlho vydrží. Toto je odtieň 131. Inak takto mi to poslali, aby ste videli. Koncentrát kondicionéru. Odličovač od značky Biofficina Toscana. Biofficina Toscana je perfektná prírodná kozmetika naozaj. Dvojfázový odličovač. Potom je tu Strengthening Lotion, tiež od Biofficina Toscana. A toto je krém, ktorý by vám mal vyrovnať vlasy. Mali by ste si to dať po umytí, mali by ste to asi rozčesať a malo by to vyrovnať vlasy. Toto určite budem používať. No a toto je citronový krém pro péči orty. Tiež Biofficina Toscana. Verím tomu, že to bude fakt super, lebo majú aj iné značky ako Biofficina Toscana, ale určite sa choďte poznať wonderful.cz. Je to česká stránka, dodávajú aj na Slovensko, dodanie je rýchle. Kozmetika luxusná, kvalitná, majú aj bytové vône, všeličo. Ak máte radi prírodnú kozmetiku a kvalitnú kozmetiku, tak tam si prídete na svoje. Dobre, ja vám nestíham ukázať, čo som si kúpila, možno v inom videu, ale dosť veľa peňazí som minula na tieto online nákupy na dovolenke, takže možno, že v ďalšom videu vám to ukážem. No a to by bolo všetko za dnešné video. Ja veľmi pekne ďakujem všetkým firmám, ktoré mi poposielali tieto veci a teším sa na vás pri ďalšom videu, ktoré bude testovanie niektorých produktov, ktoré som dostala. Takže toľko k tomu a učím sa s vami. Čaute.